ako dať mat kráľovi dvomi strelcami? Aj túto otázku ste mi nechali vo vašich komentároch a preto si to aj dneska spolu ukážeme. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík a vítam vás na YouTube kanále Bratislavskej šachovej akadémie. Pokiaľ sa vám tieto videá páčia, budem veľmi rád za váš odber tohto kanálu. No a my sa v tejto chvíli poďme pozrieť, ako s dvomi strelcami dokážeme dať mat superovmu kráľovi. Prvá vec, ktorú si ukážeme ešte pred samotným postupom, je to, aká je konečná pozícia, do ktorej sa vlastne chceme dostať. Ako by to malo ideálne vyzerať. Ja skúsim postaviť teraz takú rýchlu pozíciu a to je to, že kráľa dáme do rohu, to znamená, určite by ten superov kráľ mal stať v rohu. No a naši strelci by mali stať nejakým spôsobom takto namierení na toho kráľa a v podstate mu dávajú mat. Do niečoho takéhoto by sme sa mali dostať, to znamená, že kráľa alebo superovho kráľa sa snažíme dostať ideálne do jedného z rohov šachovnice. Čo je ešte ďalšia dôležitá taká možno vec, ktorú si je dobre uvedomiť, postavím sem teraz pre zmenu vežu. Ešte takto, aby sme to videli. Pokiaľ viete matovať vežami, alebo matovať vežou, napokon som aj na to robil jedno video, tak v podstate pri tom matovaní vežou my odrezávame kráľovi alebo superovmu kráľovi šachovnicu buď horizontálne alebo vertikálne. Jednoducho vyplýva to z pohybu veži. No a strelcov vlastne využijeme na to, tým, že jeden chodí po čiernych poliach, jeden po bielých, tak ich vlastne využijeme a spravíme takúto istú hrádzu, ale diagonálne. To znamená, oni keď stoja vedľa seba, tak v zásade cez tú polovicu šachovnice ako keby superov kráľ nedokáže prejsť. Takže toto je taká metodická pomôcka, aby sme si to vedeli lepšie predstaviť, že aké nástroje pri tom matovaní budeme používať. No a samozrejme, k tomu samotnému matu potrebujeme aj nášho kráľa. Sami dvaja strelci by to nedokázali. OK. Poďme teda na to, ako to celé spraviť. Pred nami som postavil základnú pozíciu, strelci aj kráľ sú v základnom postavení a superovho kráľa som úmyselne umiestnil do stredu šachovnice, aby to bolo pre toho bieleho čo najťažšie. No a ako vlastne začať? Je dobré hýbať sa kráľom, nakoľko kráľ je veľmi pomalá figura, takže odporúčam kráľa dostať niekde do centra a vlastne tým pádom budeme pomáhať tým našim strelcom toho superovho kráľa zatlačať. V prvom kole, tak to nazvem, stačí, pokiaľ toho superovho kráľa dostaneme niekde na kraj šachovnice, napríklad na tento, a potom si ho už môžeme vlastne buď posunúť do jedného rohu, alebo do druhého, ako sa nám bude chcieť. Nakoľko máme obidvoch strelcov, tak vieme dať mat aj v čiernom rohu, aj v bielom rohu, takže je nám to úplne jedno. Dobre, poďme na to, aby sme to videli. Začnem kráľom na F2, kráľ vstupí na D5, kráľ na E3, kráľ ide na E5, drží opozíciu, no a teraz príde napríklad strelec na B2, dáme mu šach, kráľ na D5. Ten čierny sa samozrejme snaží držať čo najdlhšie v tom centre, lebo tuší, že niekde na kraji alebo v rohu môže dostať mat. Strelec na D3. No a vidíme takú tú prvú ako keby diagonálnu hrádzu, ktorú robia tí strelci. Cez to vlastne ten kráľ už nedokáže prejsť. Kráľ C5, strelec na D4, teraz ho vlastne odrezávame buď na hornú časť šachovnice alebo na spodnú časť šachovnice, ja to takto naznačím, on si môže teda v tejto chvíli vybrať, buď tade alebo tade pôjde, je to v zásade jedno. Kráľ na D5, no a teraz vlastne ten kráľ je už ako keby odrezaný od spodnej časti šachovnice. Tak, postupujeme. Dobre je vlastne tými strelcami si odstupovať čo najďalej od toho superovho kráľa, a to z jednoduchého dôvodu, aby my sme mali čas vlastne s našim kráľom niekde postupovať, kam budeme potrebovať, a zároveň aby sme teda od tých strelcov nedošli, lebo pokiaľ o jedného dojdeme, tak je to hneď automatická remíza. Takže idem s ním čo najdlhšie alebo najďalej. Oni v podstate, tí strelci, stále držia vlastne túto ako keby diagonálnu hrádzu bez ohľadu na to, kde sa vlastne na tej diagonále nachádzajú. Kráľ ide na E5, strelec na E4, takže trošku mu zase odfajčím miesto.
král na D6, král na F4 a vidíte, že zase som zmenšil tomu kráľovi tú možnosť pohybu. A to je vlastne celý princíp. Veľmi podobné ako pri matovaní s dámou, veľmi podobné ako pri matovaní s vežou, len tu vlastne využívam teda diagonály a tých dvoch strelcov. Král ide na E6, LS na F2. Takisto využívam možnosť tempa, to znamená, že keď viem, že ten strelec napríklad odtiaľ, to mi bude sa lepšie šachovať s ním, tak si ho jednoducho iba premiesním po tej diagonále tam, kde sa mi s ním bude ďalej lepšie narábať. Král na F6, LS na G3, král na E6 a teraz ustúpim a zase tí strelci proste pália po tých diagonálach a toho krála vlastne do ľavej časti šachovnice nepustia. No a ten král musí niekde ustupovať. Král ide na D7, král na F6, vidíte ako ho zatlačam a ten král nemôže nikde sa v tejto chvíli už pohnúť alebo teda utiec niekde na to dámske krídlo, král ide na C8. Teraz treba dávať veľký pozor, pretože ak by som náhodou išiel králom na políčko E7, tak nastáva pad, ten čierny král sa nemá kde pohnúť. S dvomi strelcami je možné dať pad, samozrejme. Takisto ako s dámou to býva veľmi časté, ale aj s vežou sa dá dať samozrejme pad. Ale keď pôjdem napríklad na políčko E6, tak je to úplne v poriadku, ten král má iba jedno pole na D8, no a pokiaľ ste teda pozorní, tak ste si všimli, že sa vám podaril ten prvý cieľ dostať superovho krála na okraj šachovnice, v tomto prípade je to 8. rada. No a už sa musíme iba nejakým spôsobom preskúpiť alebo zmobilizovať, aby sme toho krála dotlačili buď do jedného rohu, alebo do druhého rohu a tam mu dáme šach mat. Král na D6, ideme do opozície a teraz v podstate necháme aj na tom čiernom, nech si kľudne vybere, ktorou cestou chce ísť, či doľava alebo doprava a následne podľa toho my budeme ďalej hrať. Král ide na E8 a dávame mu šach. Král strelec na G6, král D8. No a teraz už tí strelci pôsobia veľmi jednoducho. Pozrite sa, strelec na H4. Krála už nepúšťame naspäť na H8 a musí utekať smerom na A8. Takže ide král C8, král C6. Dôležitá je spolupráca krála, teda držíme opozíciu. Král na B8, král na B6, aby nám nikde neušiel ten král. Král ide naspäť. No a teraz už s tými strelcami vlastne vieme jednoducho toho krála zatlačiť. Ale verím, že už tento záver vidíte aj vy. Dáme mu jeden šach, ustupí, druhý šach, ustupí a tretím šachom mu dávame šachmat. Presne tak, ako sme si na začiatku ukázali tú konečnú pozíciu, do ktorej sa chceme dostať. Priatelia, toto je šachmat dvomi strelcami. Verím, že sa vám to nielen páčilo, ale že to aj využijete v praktické hre. Odporúčam si to vyskúšať, natrénovať, ideálne možno niekde proti počítaču si to zahrať, aby ste to dostali trošku do ruky, teda mať nejaký ten cvik. V tejto chvíli sa nám podarilo spoločne dať ten mat na 21 ťahov a keď opomenieme pravidlo 50 ťahov, to znamená do 50 ťahov by sme nedali ten šach mat, tak vtedy by mohla nastať remíza, ale pokiaľ aj náhodou sa chvíľočku akože niekde zamotáte, odbočíte, tak stále s tými dvomi strelcami máte veľkú šancu, pokiaľ to trošku aspoň máte natrénované, že do tých 50 ťahov sa vám ten šach mat podarí dať. Držím vám palce. Budem sa tešiť opäť na ďalšie video, no a pokiaľ sa vám tieto videá páčia, budem rád za váš odber, like, dislike a samozrejme komentár pod týmto videom, čo by ste chceli vidieť, prípadne aké témy by vás zaujímali. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.